No. Také je dobré jablčko. Áno, mňam, mňam, mňam. Zubkami si tak silno kúšeš. Emuška, zubkami si kúskať. No, silno kúsaj, silno kúsaj. A pekne žujkaj, áno. Mňam, mňam, mňam. Ahoj. Tak silno kúšeš. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. No. Jako to mama natáča. Hryz, hryz. Hryz, hryz. A žmurkni na mamu. Emi, žmurkni. To som ti tam nechala trošku kožičky, nepapajú. No. Mňam, mňam, mňam. Také dobré jablčko. Ešte kuskaj. Ešte kuskaj. No. Emka, usmej sa na mamu. Ty máš takú dôležitú robotu s tým jablkom, že? No jasné. Mňam, mňam, mňam. No krásne. No krásne, papáš. No ty riadne kúšeš do toho. Ty si krásna. Také je dobré. Mňam, mňam, mňam. Máme 3 zubky, že? Tak kúšeme. Tak kúšeme tými 3 zubkami. Ty si zlatá. Emuška. Šmurkni na mamu. No žmurkni. Nebudeš žmurkať. Taká dôležitá s jablkom však. No. Mama sa ti to bála nakrájať a takto to máš lepšie, keď si to tak sama kúskaš. Aspoň sa zabavíš a potom ťa celú môžem umyť. Dobre je to. Dobre je to. Mňam. Mňam. No dobre, nechám ťa kúsať, ty moje kúsadlo.